ešte zbírajú. A tak je bílý všelijaký slušný. Povedaj, že tam to trávka zelená. Dá sa ti to aj približovať? Tým stredem. Do faka. No jaba diba. A, kopriva. Prúskum. Oni hlavne ráno zapodlá plnka, ťah, bude tu a jak. Áno. To koľko ich tam? Moc? No. Kamarát čo chytil 14 dní zpátky, 7-kilový roj mu doletel. A akorát to zakládal, tak byl urobený úl, tak porád ich nastěhoval. Odkiaľ mu to doletelo? Nevím odkiaľ to doletelo. 7-kilový oný roj, že to byl. Chytal také vie. Už to dám na záchod, by to pravilo. Áno, aj my sme byli. Ale vlastne, či to je, tak to je potom proto. Každý rok na chváli koľko doletelo roju. Nebrat, že každý ten čas nedoletelo. Hej, jak píše, nekáš si treba toto otevríte, víš, tam sú systémky a môžete kľudne uletiť tam roj. Oni sú včeli, že sú také špilonky, víte, čistá, čistý je terén. To by muselo byť ráno, že by sa to nejako otecilo více, víš. Pomaličky všude si budú zvykať, po 2 dňoch ich zakrmíme, potom zás budú cucať chvíľu a Príček a potom si už začnú zbírať to, že? snáď si ešte pozbírajú, že bude pekné A však počasie. starý henky, všelico kvitne ešte v ten moment, to si ešte pozbírajú. A divočina na veku. Starý, to je ináč dobré takto, také prostredie. To necháš otevřít ještě celou noc? Budú fungovať. Nehodí. Budú fungovať. Zajtra, ak tady budú Ten úl ešte zajtra potom preložíme vlastne do tých mojich, či nech sa ukludňa v svojom prostredí. Zajtra to dáme do niektorého z mojich. Budú mít nové obydlí, no, novú obývačku. Až tak na večer, keď sa všetky vráca, alebo moc ráno, keď sú všetky skrátka. Však ten si oklal, ten si nachystaj, ten si ti dal, ten si správa a do toho sa to môže dať aj zajtra už, to je jedno. Nemusíš ju trápiť ten. No, ta kopriva mi dobře dala. To bude drahé video. Sakra. Co mám dát stop, či preruš?